dnes sa páčiš Bohu. A nikdy ináč to nijak nebude. Nikdy nelutuj, že si prijal Ježiša Krista ako svojho Pána Spasiteľa, lebo toto je cesta života. Vieš, čo ti poviem? Aj keby si nechodil do tejto cirkvi, ale že si prijal Ježiša Krista ako svojho Pána, a možno by si chodil do druhej cirkvi, áno? Ale prijal si Ježiša. To je to dôležité. To je to dôležité. To ťa naštartovalo, to ťa dalo na tú štartovú, jak to povedať? Čiaru, áno. S Ježišom. Áno. Štartovacia čiara s Ježišom. Už ju máš dosiahnutú. S manželkou sme išli do Dublinu. A viete, ak idete do Dublinu, tak tam tá cesta je taká, tá diaľnica je taká, že počuť, hrubolatá, taká, nie je úplne rovná. Lebo potom, keď prídeš do Dublinu, jak urobili ten most, tak tam až cítiš, jaká je v skutočnosti dobrá cesta. Že? Keď už vchádzaš na ten most, úplne iné. Úplne iné. A predtým sa nám zdala tá cesta dobrá, normálna. Vieš, a toto je také veľmi dobré podobenstvo nám dal Pán, že pozri, že predtým v tvojom starom živote sa ti to zdalo také normálne. Také, že ideš po dobrej ceste, že je to všetko v poriadku, OK. Ale keď príjmeš Ježiša Krista a pocítiš to dobro, tú lásku, tú odpustenie, tú spravodlivosť, čo Ježiš všetko na teba spravil, tak ty vchádzaš na ten most dublínsky. Vieš, tá dobrá cesta, úžasná cesta. Vtedy až zistuješ, jak v skutočnosti dobrý je Boh. A jaký roztrasený život si mal. Že? Keď ideš po hrubolatej ceste, tak je to jedno, či máš Mercedes 2015, alebo povedzme Žiguli. Stále to trasie. Možno ten Mercedes netrasie až tak, áno. Ale trasie, ak je cesta hrubolatá, tak to trasie. Či Mercedes, či Žiguli. Ale pozri sa. Aby to netriaslo, áno, ideš celú cestu tak roztrasený. Ale aby to netriaslo, ty potrebuješ vstúpiť na dobrú cestu. Takže, počúvaj, nie je o aute, nie je to v autu, tá stálosť. Nezáleží to na aute, ale záleží to na tej ceste. Čiže nezáleží na to, jakým životom si prišiel k Bohu, ale záleží to na ceste. A cesta je dobrá. Cesta je úžasná v Bohu. A On ti vyrovnáva cestu a dáva ti smer, ukazuje ti smer a každý deň môžeš chodiť už po tejto rovnej ceste. Hej ľudia, ak ste prijali Ježiša Krista, všetkým, ale všetky hrubolaté cesty boli zničené. Všetky hrubolaté cesty boli zničené. Sú len priame dobré cesty vo vašich životoch. A očakávaj dobré veci od Boha. Očakávaj, lebo tvoj Boh je dobrý Boh. Očakávaj dobré veci. Modliš sa za niekoho. Očakávaj, že sa to stane. Očakávaj to. A o tom to je tá viera, že jednoducho verí, som na správnej ceste. Áno, strach odišiel. Nechcem už žiadny strach prijať od svojho života. Ja nechcem žiť už pod strachom. A práve ten zákon mi dáva ten strach. Preto ja kážem dnes o milosti. Lebo zákon mi dával strach o to, aby som sa bál, že ešte stratím svoje spasenie. Ale vďaka Bohu, a ešte raz naozaj, miliónkrát to možno ešte poviem, lebo ja som bol vtedy úplne vyslobodený. Ďakujem Bohu za Romana. Za tú cirkev Prostejove. Ďakujem im, lebo skrze nich som spoznal, čo je skutočne milosť. Oni mi vysvetlili s písem, nie podľa toho, jak toto, ale s písem mi ukázali, že milosť je tá najdôležitejšia v našom živote. Ak máš milosť Ježiša Krista, tak tam je Ježiša. Ak chceš žiť pod zákonom, tak ti hovorím, máš smrť. Bo zákon nedodrží nikto. Dal nám Boh spasenie. Prečo? Prečo povedať, ja to stratím, keď ti to už dal? Je to dané, amen? Prijímaš to? Takže, chodíš po rovnej ceste, nech každý strach z tvojho života odíde. Lebo ten najsilnejší je Boh. Nikto silnejší od neho není. A ten Boh je na tvojej strane. Ten Boh je na tvojej strane. Počuješ cirkev?
Ten Boh je na tvojej strane. Terca, ten Boh je na tvojej strane. Haleluja. Ten Boh je na tvojej strane. Nedaj si to zobrať. Vieš, častokrát padneš do hriechu a vtedy si povieš, no a teraz Boh ma opustí. Nie, neopustí. Tak jak tvoje dieťa urobí niečo zlé a nikdy ho neopustíš, tak ani Boh teba neopustí. Jakého Boha by sme potom mali, keď hovoríme, že Boh je láska, Boh je odpúšťajúci, Boh je milosrdný. A stačilo by jeden hriech spraviť a už, wow, už ideš do pekla. Však toto je sprostosť, ľudia. Tomuto, toľko sme tomuto verili a báli sme sa o svoje životy. Báli sme sa, čo teraz bude. Pamätám si, s chlapcami sme rozoberali ešte tému, tak budem zachránený, nebudem zachránený. A viete, mňa to strašne mrzelo, lebo som im nevedel dať správnu odpoveď. Nedokázal som im dať odpoveď, si zachránený. Tomi, si spasený, amen. Si zachránený. Predtým som im to nevedel dať túto odpoveď, aj keď som to v písmach čítal. Ale že tom bolo áno, som zachránený, ale záleží na tom, čo ďalej budem robiť. A v mnohých cirkvách sa to presne takto vysvetluje. Záleží na tom, čo budem robiť. Áno, aby som si... Ale ak záleží na tom, čo budeš robiť, tak to už je znovu zo zásluh. Že si to zaslúžil, lebo si bol dobrý. To už není dar. Áno, není dar z lásky. Ale ak je dar z lásky, tak nezáleží na tom, jaký si. Jednoducho ťa milujem a preto ti chcem dať ten dar. A myslím, že ja som taký, že o to, keby som ti dal dar, máš narodky, donesem ti dar, áno. A teraz prejde nejaké, povedzme, 2-3 mesiace. A teraz príkali ma, áno, pohádame sa. A teraz čo, myslím, že som taký, že by som došiel za teba a povedal, hej, o to, vieš, keď si mal narodky, tak som ti dal, daj naspäť. Nie, že nepoznáš ma taký, určite by som taký nebol. A náš Boh je taký? Je taký, že by nás, náš Boh od nás zobral dar, aj keď my niečo zlé spravíme? Nie. Nie, on nám práve ukáže ten smer. Vieš, ukáže ti, pozri sa, toto bolo zlé v tvojom živote. Toto naprav. A ja ti v tom pomôžem. Ja ti v tom pomôžem, aby sa to napravilo. Wow. Takto pozerajte na Boha. Amen. Boh je dobrý Boh. Aleluja. A nikdy nebude zlý Boh. Amen. Od Boha prichádzajú dobré veci.